Možno si myslíte, že keď človek odíde z vášho života, všetko sa skončí. Lenže pri narcistických vzťahoch to tak nefunguje. Pretože keď narcista odíde, niekedy v skutočnosti nikdy úplne neodíde. Nie fyzicky, ale psychologicky. Stane sa hlasom. Akýmsi komentárom a kritikom vo vašej hlave. Tichým a často nevedomým pochybovaním o sebe. Myšlienkou, ktorá sa aktivuje vždy, keď sa začnete cítiť pokojne, šťastne alebo sebavedomo. Tento fenomén nazývam narcistický echo efekt. A možno sa pýtate, čo ten narcistický echo efekt v skutočnosti je. Mnoho ľudí si myslí, že ide o premýšľanie o minulosti alebo o nostalgické spomienky. Ale z pohľadu psychológie a neurovedy ide o niečo úplne iné. Nie je to len premýšľanie. Je to neurobiologické podmieňovanie. V narcistických vzťahoch totižto funguje veľmi špecifická dynamika. Láska je prerušovaná a bezpečie je podmienené. No a realita je opakovane skresľovaná. No a váš mozog sa tomu začne prispôsobovať. Trauma informovaná neuroveda ukazuje, že keď človek dlhodobo žije v emocionálne nepredvídateľnom prostredí, nervový systém prechádza do stavu hypervigilancie. To znamená, že začne neustále monitorovať okolie. Postupne sa ale stane ešte niečo zaujímavejšie. Prestávate sa pýtať, čo cítim ja. A začnete sa pýtať, ako na to bude reagovať on. A po čase narcista už nemusí byť ani prítomný, pretože kontrola sa presunie do vášho vlastného nervového systému. Výskumy z oblasti neuropsychológie, napríklad z Harvard Medical School alebo Stanfordskej univerzity, ukazujú, že chronický emocionálny stres mení fungovanie mozgu. Štúdie dokonca potvrdili, že dochádza k zvýšenej aktivite amygdaly, čo je časť mozgu zodpovednej za detekciu ohrozenia. Zároveň sa oslabuje integrácia pri frontálnej kôry, ktorá súvisí s rozhodovaním a dôverou v seba. Telo tiež dlhodobo produkuje zvýšené množstvo stresového hormónu kortizolu. A to všetko môže pretrvávať aj dlho po ukončení vzťahu. Trauma psychológia tento jav opisuje ako internalizovanú represívnu reprezentáciu. Jednoducho povedané, mozog si ponechá psychologickú prítomnosť človeka, ktorý bol zdrojom ohrozenia, aby sa v budúcnosti dokázal lepšie chrániť. A preto nervový systém vysiela signál neuvoľňuj sa. Pretože minule, keď si sa uvoľnila, prišla bolesť. No a tá najnebezpečnejšia vec na tomto efekte je, že ten hlas znie ako váš vlastný hlas. A nie ako hlas narcistu. A práve preto je tak presvedčivý. Neznie agresívne, znie rozumne. Možno si hovoríte, možno preháňam, možno by som mala byť tolerantnejšia. A možno som ja problém. Z pohľadu psychológie nejde o intuíciu. Ide o proces, ktorý nazývame naučené sebavymazávanie. Z pohľadu neurolingvistického programovania ide o opakovaný mentálny skript. Tento skript vznikol prostredníctvom opakovania a silného emocionálneho náboja. Dobrou správou je, že nervový systém je plastický. To znamená, že tieto vzorce sa dajú meniť. Cieľom nie je tento hlas násilne umlčať, cieľom je odobrať mu autoritu. V momente, keď tento vnútorný hlas prestane mať autoritu, začne sa rozpadávať. Jedno jednoduché cvičenie,
ktoré používam aj v terapii, sa nazýva dekonštrukcia echa. Zapíšte si jednu opakujúcu sa sebakritickú myšlienku. A potom sa opýtajte, aký emocionálny dôsledok to malo, keď som tomu verila. Teraz si vytvorte neutrálnu pravdu. Nie ako pozitívnu afirmáciu, ale presnú psychologickú realitu. Napríklad namiesto myšlienky som príliš citlivá, použite formuláciu môj nervový systém sa prispôsobil dlhodobej emocionálnej nestabilite. Nervový systém reaguje na presnosť, nie na prázdne afirmácie, ktorým neveríte. Uzdravenie z narcistického echoefektu neznamená odpustiť narcistovi, pochopiť narcistu alebo nájsť uzdravenie cez narcistu. Uzdravovanie znamená naučiť nervový systém jednu zásadnú vec, že pokoj nie je nebezpečný a dôvera v seba nie je trest. A že ticho nie je opustenie. Pretože keď sa nervový systém začne cítiť bezpečne, echo postupne mizne. Nie preto, že proti nemu bojujete, ale preto, že to už nie je potrebné. Pamätajte si jednu dôležitú vec. To, že ten hlas stále počujete, neznamená, že ste slabí. Znamená to, že váš mozog sa snažil prežiť. A dobrá správa je, že mozog sa dokáže učiť aj nový príbeh, pretože bezpodmienečná sebaláska začína v momente, keď prestanete vyjednávať s hlasmi, ktoré vás nikdy nechceli chrániť.